Opa, čo? Ja som tu tak dlho nebol. Vítajte pri ďalšom dieli z Minecraftu. Očitávam... najprv to seká. Ocitol som sa tu po dlhej dobe, idem na to kuknúť. Na ten most som sa zatiaľ vyjebal, nedal som tam schody. Ale to nevadí, lebo to je moja kokotina a to si spravím offline. Takže, jak som slúbil, dneska sa na toto vrhneme. Trošku to tu porobíme a spravíme tu lava farmu. Ty kurva, ty si odtiaľto utekla? O vajce potrebujeme, lebo budem robiť aj farmu nejakú malinku. A no dobre, poďme sa to vrhnúť. Pozrieme, čo je... Piče, čo budeme robiť. A zatiaľ by som to spravil tak. Chcel by som takto spraviť takúto uličku. Čo je spravíme? Každá túto rozjebanú lopatu. Čo je spravíme takto dlhú, fajnovú uličku. A no spravíme také miestnosti takto, že dovnútra. Ak to teda bude dobré. Čo podľa mňa asi by to mohlo byť fajn. Ale dúfam, že ma celkom nedojebe tá zem. Akože je to dosť vysoko. Tuto to je v pohode. Len horšie to bude tuto napravo, aby som sa náhodou neprejebal viacej one, že už... To nebude jaskyňa, ale už budem tak vyššie hore. No ale skúsim to takto spraviť. Tuto spravíme hneď takúto prvú jednu miestnosť. Takto spravíme takú uličku. A no my to rozšírime na šírku a bude to fajn. No a čo tým básnik chcel povedať je to, že tento vnútrajšok spravím z toho tmavých stone brickov. A to vlastne jedine, kde nájdem, by bolo nedry. Takže to vlastne urobím si takú... Ohopa, ty tu čo robíš? Koľko ty si, že... Vedro za 2 emeraldy, jej? To ťa jebem. Ajdi si svoje vedro. No tak odbehol som od roboty, však ADHD, však jasné. A takto by som to nejako spravil. Takto asi tú uličku. A teraz by som to fajne rozšíril. Už som sa zlakol, že mi to popadalo že mi to popadalo z toho môjho chodníka. Dobre. A ešte rýchlo drevo. Toto ma ináč celkom sere, to som posadil ten strom, ale nečakal som, že tá pičovina sa takto rozrastie. Takže... Čo? Zapálim to. Dobre. Jablko! Dobre. No to by šlo. To by nám nič iné nemal zoreť, takže pohoda. Všetko z kameňa. To je tá výhoda na to, že môžeš si takto spáliť ten strom a máš piči. Krásne. Na čo držím ten šíp? Tak. Tak to porobíme, lebo akože nechcem... Ja som to asi spravil niečo dlhšie, no. Lebo tuto zase to nemôžem tak rozšíriť. Takže sme na plánu. No. Je to problém. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tu máme a tam som dal až 9. Takže asi to dáme na 6, je to aj tak dosť veľké. No tuto sme kde? Aha. Počkaj, čo? Jak to, že som sa tam už neprejebal? Jebe? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ja počkaj, musím ešte skorej.
Dojebávajú sa tu veci. Takže to spravíme takto. No a toto nejako budem musieť vymysleť. Toto budem musieť takto nejako obstavať. Asi ani by to moc nevadilo, si myslím. Tak. Dajme tomu. A tuto, keď sa to obstáva aj viacej, to asi nevadí, no. Dúfajme. Do piče, jebem na to, nebudem to z rukou ťažiť. Čo som naozaj jebnutý? Čo ti jebeš, ja nemám žiadne železo? No tak to ne. Jaj? Ja nemám ani uhlie. Piče. Hehehe. Pokus, jakú ďúru do sveta som spravil. Tak to budem sa zase zväčšiť. Tak. No piče to, čo som spravil. Takto nejak, no. No dobre, môže byť. To ešte nejako sa upraví, jasné, ale provizorne to zatiaľ bude fajn. Dobre, to celkom vyzerá fajn. Sice spravil by som to ešte viacej dopredu, ale tam ma jebe one, ale toto je celkom fajn. Tu keby som niečo porobil, miestnosť vyzerá super. Som chcel prvé, že tuto by som dal bloky, ale rozmýšľam, že to dám ešte pod tým, no. No, to asi tak spravím. Idem ešte odrobiť hento, toto doopraviť. Ten vonkajšok, ukáž, ak je na tom. Ale kde to je? Tu je to. O, tak to je pohoda. Tak toto... Ach, toto nejako vymyslím. No, ono to aj tak nebude vidieť. To je pohoda. Dobre. Nejakú hlinu máme. Tuto to trošku doopravujem. Nech to vyzerá tak viacej... Nech to vyzerá tak viacej prírodne, no. Dobre, dajme tomu. Pôjdem teraz poťažiť ten čierny kameň, no. Čo je v nedri. Alebo aj v jaskyniach je. Ale pôjdem asi do nedru. Tak to zoberiem nejakú výbavu a idem na to. Au, dobre. Čo tu robí zombík? Tebe drbe? Aj kravy sú tu, no. Už sa to aj kravy jebú. No, dobre. Počkaj, z tohto sa dá dačo urobiť? Leštený čadič. Tak to vyzerá tak isto.
A čo z leštenou viem spraviť, ja neviem, dorobeného čadiča, alebo čo? Tak to vyzerá strašne, to nechcem, ale toto chcem. Títo čierne bloky. A rovno ich máme aj blízko, takže to je dobré. No, toto budú perfektné, tieto cobblestony. Hopa! Jebe! Tak ti zajebalo! Tu je jama. Tak to si kokot. Ko ti jebe? Nie. Ty skurvisyn. Taká veľká hlava sa tu najebe do tejto diery. Ty kokotka. Čo je? Čo je? Však on si myslí, že som niekde tuto vpravo. Počkaj, ty kokotko. No je jasné. Mám tu pre teba, ale mám len jeden šíp. No poď, jebo. Haha, ježiš. Kokot, jak som sa dosral. Len tak si tu ťažím, ale tu vyskočí na mňa. Dobre, koľko máme týchto? Týchto máme 35, to ešte pobereme. Ďalší. Tak to ma pojeb. Ne, no už to ide, už si ma to všimlo. Všimlo? Povedz, ne? Všimol si ma? Nie, do portálu nie. Ty kokot, už si bol nahitovaný. Ryby mi tu rozjebávaš. Dobre. Dobre, poďme na to, ideme naspäť. Týchto mám celkom dosť, tých čadičov moc používať nebudem. No a teraz, dá sa aj tento vypiec nejako? Niečo chodí, bojím sa toho. Dá sa, ale čo z toho bude? To by ma zaujímalo. Možno, že to bude niečo dobré a tak si to zoberiem. Hladký čadič. Takže vlastne z tohto spravím toto. Akože celko to vyzerá fajn. Ale zaujíma ma, že čo z toho bude viacej. Určite aj toto sa dá, určite. Tento černit. Nedá. Tak to už viem rovno vykraftiť, hej? Ukáž. To sú jaké dobré one veci. Tuto vyzerá celkom fajn, tieto kocky. Toto tam asi dám. Tieto briky tam tiež dám, ukážem z týchto... Dobre, toto je fajn. Dobre, toto vyzerá dobre. Robíme ich takto 10, zatiaľ provizorne. To ti dáva, to vyzerá dobre. No ukáž tohto. Tento čadič. Čo s tým čadičom? Čadič asi nič, čo? Schody sa dajú s tým robiť? Nedajú. Briky, ne. No toto... Čo ja viem, to asi nebude dobrá kombinácia, to asi radšej by som dal tohto. No toto je také, že mech, ale toto by som tam skôr viacej dal. To tak vidím. No toto aj spravíme. Takto by som to chcel, že spravíme tu takže... Bam, bam, bam. Bam, bam. Takto taký fajný otvor. Taký normálnejší som chcel. Tak. Je to smajlík. Jaj. No to dáme takto. Takto by som to dal. A ešte by som to spravil takto.
No skôr takto. Dáme taký potom vypálený stovník, ale takto by to nejako bolo. Tuto to tiež dám, aké by sa to spájalo. Toto môžem čisto teoreticky tiež dať. No to dáme skôr asi takto. No tak nakoniec sa nedáme nič, tak toto bude fajn, ukáž. Asi ne. Nevyzerá to nejako dobre. Asi čisto by som to nechal na tých stónoch. Dobre. No, jak som sa bál, tak to nevíde, no. Akorát táto jedna stena a podlaha, mal by som to, no. A však čo už, stáva sa. Ale tak je to lepšie, keby som to mal na 3-4 krát, tak som rád, že som o niečo viacej dobral. Dobre, tak toto by sme mali. Miestnosť máme. Relatívne dobre vyzerá. A teraz, čo by som ešte chcel spraviť je to, že dám napríklad túto malinké schodíky. Takto malinké schodíky. Tuto spravím jak keby takú drážku. Ale mohol by som to spraviť niečo, aby to bolo také aj dosť výrazné. Že aby to nebolo čisto že čierne, aby to nejako aj vyzeralo. Takže nakombím to asi s tými... Čím to nakombím? Tohto neviem nič robiť, to je piča. Dám do toho a porobíme nejaké stóny. Nech to nejak výrazne, že nech to nie je všetko čierne, nech to tam nezapadne. Chcem, že keď sa na to človek pozrie, tak bude vidieť, že to je keby lava farma, takže to by bolo fajnou. No, zatiaľ mám 40, čo možno, že asi bude stačiť. A chcem to teraz spraviť tak, zatiaľ tie schody tu nechám. Spravím tu, pam, pam, pam. Takto. Takto tu spravím, pekne. A čo ja spravím je, že takto hore tu najebem čo najviac lávy. Respektívne ešte to spravím takto dlhšie. Ale zase potrebujem, aby som aj tú lávu vedel zobrať. Takže vlastne najviac, čo to viem spraviť, je asi takto. A je tak ešte takto. No, takto by som to asi vedel spraviť. Tu bude veľa svetla, takže to je pohode. Takže vlastne takto, ak to bude, tuto budem vedieť takto brať lávu. Tuto tiež takisto. Takže úplne, že pohoda, že by to bolo. No, takto nejak by som si to vedel predstaviť. Takto tu spravím okolo. Čisto to, no, hej, takto spravím okolo.
Tuto hore budú nejaké schody pre nejakú opravu vlastne tej lávy. Tak, tuto máme 4. Ešte tuto pozriem, tuto mám 7, 11, no to bude určite málo, jasné. Ale to skúsim ešte nájsť niekde určite. To keď budem chodiť do jaskyne a takto nájdem. A dajme tomu, že schodíky teraz takto porobiť, že... Krásne, teraz čo najviac schodov. 35. Teraz to tam jebnúť. Nech je to pekné. Ale toto nevadí, toto nech je jak chce. A no, dáme tu takto lávu fajnú. Opäť to zaplníme čo najviac. Dáme cauldroly. Bam, bam, bam. Tuto dáme tiež. Aj nie, problém taký, že ja moc železa nemám. A nemám ani týchto moc pichľačov, takže bude to celkom také, že v piči. No a teraz neviem, oni sa toto nemôžu spavnúť, keď ešte tuto najebem cauldroly. Takže to je celkom fajn, ale zatiaľ tu najebem faklu. Ešte tuto tieto schody nahradiť. No vyzerá to lepšie, nie je to také je to také veci výraznejšie, keď človek sem dojde, tuto to bude takto najebané. Takto ešte tuto takto porobiť čo najviac. To bude úplne perfektné. A no, môže byť takto. Takto 8, to by malo stačiť. Tak som sa neprepočítal. No dobre, tak, vyšlo to. Teraz tu toto takto fajne najebať. No tuto mám ešte, no mám koľko, 4 kýble mám, tak to je pohoda. To zoberiem čo najviac teda a bude to hneď. Ale jak na tým rozmýšľam, napadlo ma niečo lepšie. Že by ma napadlo to dať takto dole, že by. Asi kokotina. Aj keď nemusí byť. Takto. Koľko to? Prečo som toto jebol, keď to nič není? Tak. Tak toto najebať. To nech na to kvapka. Tým pádom čisto teoreticky by som to mohol dať aj nižšie. No. Počkaj, vedro tu niekde jebnem. Ver nižšie by som to mohol dať, bolo by to lepšie. Alebo neviem, či to chcem dať asi nižšie, to už by moc asi zavadzalo. Takto. Také pičovina, dám to úplne celé, aby to bolo plné. Tak. Spojilo sa to? Nespojilo. Tak, teraz. Dobre. Toto zatiaľ takto nechám, nech sa to naplní a počas toho, ak sa to bude naplňať, tak ja to postupne budem akože Počkej, zeber to. Jebať na to. A viem cez to prechádzať, čo je fajn. No, tak potom viem to spraviť úplne, že celé, keď tak, keby som chcel. Keď ja viem cez to prechádzať. No, a bude to ešte väčšie, tak počkať. Zoberieme lávu a ideme to viacej zväčšiť. Tak. To sa to takto ukončí. Tak. Pam, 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 pam. Ne, to musím dať skorej. Lebo túto to budem keby ukončovať. Takto. Pádom túto to musí byť skorej. A teraz takto. To. Tak a perfektne.
Tak toto tu všade najebem, toto dám, toto si spraviť takú však tam vlastne môžem nové prechádzať, lebo mňa to tak či tak nepustí jebnúť do lávy, takže vlastne ja môžem stále keby prechádzať. Aj keď neviem prečo... Aha, takže takto nemôžem. Čo? Tuto je tiež medzera a môžem. Ale tuto není medzera a nemôžem? Nechápem. Tak toto dám do piče. Tak. Takto super, no tak toto necháme. Nech máme nejaký priestor akože na prejdenie. Takto dvojblokový. A je to fajn. Zatiaľ je to len takto, lebo proste železo v piči aj takto. Takže ja pôjdem teraz ťažiť. A najviac pobrať aj týchto kokotín a... Hneď som tu. Aby som to tak celkovo zhrnul, nič zaujímavého sa nestalo v tých jaskyniach, pobral som nejaké železo, nejaké diamanty, ale stali sa tam pár vecí, ktoré vám vlastne teraz ukážem. Sú to také veci, ktoré sa len mne môžu stať, tak užite si, čo uvidíte teraz. Dobre, chalani, jedlo ready, poďme. Jasné, ready, určite to má ready. Kámo, ty buď ticho, tebe to kopanie šlo horšie ako varenie. Dobre, tu máš ty a ty máš tu. Takže aj tak si mi dal tie spálené, hej? Nestresuj, hovorím ti, sú tam tajné prísady. To čo si tam dal? To je fakt dobre, čo to je za lačku? O čo sa ti jedná? Tebe sa akože o čo jedná? Tak to ma pojeb. To čo sa mi teraz stalo? Kaneť. Došiel som z výpravy, už som našiel aj tieto kokotinky, tieto špicáky. A železo som zatiaľ dal vypiecť. Takže zatiaľ to tu takto položím. Bam, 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 bam. A ešte tady. Tady, tudy. Dobre, toto by sme mali. Toto je jednotkové, hej? Áno. Toto už je jednotkové, ale to už som dal. Dobre, takže takto nejako by to bolo. To celkom je fajn. A toto ešte dokončím takto. Dobre, pustí ma to. Našťastie. Tak. Dobre, tuto ešte takto porobím. Tieto kokotinky a vlastne je to. Není to také, že by to bolo, že väčšie alebo tak, ale toto podľa mňa bola, to stačí. Tu porobím toľko kyblíkov a moc akože piec ani takto nebude, treba toto bola, to stačí. Tak to máme pistny. Zoberiem nejaký redstone. Zoberiem aj nejaké stony, jak by boli. Tak. Toto zatiaľ odložím. A pôjdeme si spraviť automatické dvere prvýkrát. Ten piston. Aha. No mám, a keď skáčem, on sa trošku otvára, ale keď padnem z veľkej, tak sa úplne otvára, čo ti dáva, to je brutalita. Tak. Hovno. Spravil som to sám. Musím povedať, šikovný som. Nemám čo k tomu viacej povedať, šikovný som, proste krásny, šikovný. Fú. Tak, zatiaľ takto to môže byť, ale ono to funguje úplne perfektne. Ale musím to trošku porobiť tak, aby to bolo dvojblokovo, lebo keď som videl, že trojblokovo, tak to bolo moc zložité, ale nechcem
Tak, čo bol za zvuk? No nechcem to moc akože toľko blokovo, takže spravíme to takto, no. A toto dáme... Kurva, kde sú tí pressure platey? Jebem na to, idem poťažiť one do nedru ešte. Tak. Tak a poďme to skúsiť. Dobre. Kokot! Ono ma to zežralo! Pušti ma! Pičovina! Šebrácka, to čo si mi akože spravil? Dobre. Tak to za... Tak troškovať. Tak. No, perfiš, poď. Perfektne, ešte túto... Aj, kurva, ja som tam dojebal redstone. Á, dobre, našťastie mám akorát tento jeden. Do piča, tam ich je viac. Dobre. Teraz je kokot hore. Tak. Tak. Tady. Poď do piča je s tou kušou. Ale ja som jebo. Tak to áno. Drž. Poriadne drž. Tak. Ešte tuto dáme. Dobre, máme, dobre. Krásne. Ešky pekne. Tak toto spravím a mám vybavené. Bam, toto takto prejdem. Parádička, tuto mám takto, tuto mám tiež takto. Bam. Ako serem ma toto, že je to takto, že akorát na tí schody, ale však čo už, keď takto človek pôjde, tuto si urobím takto. Tak je to paráda. Dobre, zoberieme ďalší. Nebudeme ho tam, nech viacej kaldrov môže používať. Tak. A je to perfiš. Dobre, ešte tu dám takto torčky. Tak, dobre, takže máme vlastne lava farmu. Super, toto ešte nejako dorobím, ale to už tak dorobím viacej offline. Už natáčam dlho, už sa mi to nejako moc nechce. Alebo to dokončíme v ďalšom dieli, to tak spravím taký rýchly dostrih. Dobre, dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like a vidíme sa pri ďalšom dieli, kde budeme stavať mob trapku. Majte sa, čaute.